Cvičenie, výživa, fitness, motivácia, zdravý životný štýl, sebarozvoj, rady, tipy a skvelí hostia. Pridaj sa k uzavretej Transform Pro komunite na platforme Hero Hero a urob prvý krok v svojej životnej transformácii. Uži si túto epizódu a nezabudni odoberať tento kanál, nech nezmeškáš ďalšie epizódy. Ahojte, ďakujem veľmi pekne, že ste si nás opäť zapli. Dnes tu mám moju skvelú hostku, moju bývalú klientku Alžbet. Ahoj. Ahoj. Ty si Alžbet Ladniaková z Oravy, áno? Dúfam, že sa tu budeš cítiť príjemne, dúfam, že sa ti tu bude páčiť a že to bude skvelý rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Alžbet, ty si bola mojou klientkou, takže treba podotknúť, že už si moja ex-klientka, čiže sa budeme rozprávať aj o tom. Si mamičkou 4 detí a absolvovala si ajurvedský pobyt v Indii, takže o tomto všetkom sa budeme dnes rozprávať. Teším sa. Je ešte niečo, čo by si doplnila, že ako sa charakterizuješ? No nie, najviac ma charakterizuje to, že trénujem, venujem sa pohybu a že som mama 4 detí. Milé mamičky, ak sa trápite s bolestiami chrbta, inkontinenciou či oslabeným pánvovým dnom alebo potrebujete spevniť telo a naučiť sa správne cvičiť, pripravila som si pre vás 6-týždňový online kurz Poporodný Fit Start, ktorý vám pomôže zbaviť sa týchto problémov. Link nájdete dole v popise. Ale ak si nie ste isté, či je tento kurz práve pre vás, vyskúšajte moje bezplatné online videolekcie. Link nájdete taktiež v popise. Ale teraz späť k podcastu. Ja v tomto podcaste Transform Pro rozoberám celkovú transformáciu, čiže aj osobný rozvoj, aj nejakú vašu kariéru, odkiaľ si sa dostala, že kto bola Alžbet Ladniaková predtým, kto je teraz. Takže začneme od samotného začiatku a to je materstvo. Vieš mi povedať, ktorý z týchto 4 pôrodov bol taký najnáročnejší a ktorý naopak najpríjemnejší, ukazujem úvodzovky, ak sa to dá takto povedať, že najpríjemnejší? Rozumiem. No, keďže tie 3 pôrody prvé boli už pred 20 rokmi, keďže už mám 3 dospelé deti a najmladšia má 6, takže ten posledný si pamätám asi najviac, ale nemala som nejak také, že pôrody, že ktorý bol veľmi, veľmi náročný. Asi pri synovi to bolo najnáročnejšie, pretože som tam stratila veľa krvi a museli mi doplňať a to bolo také náročnejšie. Ale pamätám si pri prvom pôrode, keď som šla na kontrolu po 6. nedeli a doktorka sa ma opýtala, že no čo, ako sa cítite? A ja hovorím, že super, že dobre. A ona, že čo? Však ste porodili 4-kilové dieťa. Aha, tak, ale nemala som to s čím porovnať, takže neprišlo mi to také. Ja som to mala veľmi podobné. Ja som mala 600 nedelie viac menej akože v pohode. Prvé 3 týždne boli hrozné. Potom to bolo už také, že však žena si zvykne podľa mňa asi na všetko. Že teraz, keď s odstupom času na to pozerám, tak to bolo fakt hrozné. Ale vtedy mi to neprišlo až také hrozné a tiež som prišla na kontrolu. Ja som porodila skoro 5-kilové dieťa. Takže akože to bolo... Ja to neviem ani opísať, že takto, keď sa na to spätne pozerám. Ale no, bolo to zaujímavé. 15-hodinový pôrod. Ty si mala aký najdlhší pôrod? Tak myslím, že asi pri prvej dcére. Lebo tým, že som bola prvorodička, tak to vlastne rozbiehali a trvalo to a porodila som asi až na druhý deň. Myslím, že až na druhý deň. Ale nemala som akože takto v bolestiach. To bolo len také, že chceli, aby som porodila. Takže spúšťali nejak ten pôrod, že tak to tak asi najdlhšie trvalo. Druhá dcera, tá bola blesku rýchle, ja som už prišla a to už doktor povedal, však vy idete rodiť. A to už fakt bolo, že rýchlo. Wow, to je sen. No. A to sa väčšinou hovorí, že to druhé je také. A potom tretie, štvrté bolo... Akože to bolo to v pohode. A táto posledná, to už vlastne tým, že si to najviac pamätám a tým, že už aj ten vek je trochu iný, tak už som to tak viac preciťovala. A ešte som aj bola taká, že nie, ja ešte nejdem. A sestrička mi hovorí, jasné, veď vy už idete rodiť. Nie, ja ešte nejdem. Si sa necítila, hej? Nie, akože tie bolesti ja znesiem dosť veľa, takže ja som tie bolesti nejak necítila, že by už boli také fakt extrémne, ale ja som sa viac bála toho tlaku a toho, čo som vedela, že čo ma už čaká. Je veľký rozdiel rodiť pred 20-kou ako po 30-ke? To je z takého aj fyzična.
keďže som už bola, vtedy som necvičila. V tej dobe som akože, pohyb som mala rada stále ako taký, ale viac menej som chodila na prechádzky a do prírody, keďže žijeme, aj tam na Orave máme veľa toho a kopce a tak. A teraz mám pocit, že pri Sáre, tým, že som už vlastne sa venovala pohybu aj takému aktívnejšiemu, aj silovému a viedla som vlastne tie tréningy ako Tabata a podobne, tak to telo už bolo iné. A mám taký pocit, že aj tie popôrodné bolo také lepšie. Hej, tá rekonvalescencia bola rýchlejšia. Áno. No, mne povedali, že ja som porodila len kvôli tomu, že som cvičila. A to som im ani nepovedala, že som cvičila, že oni to nejako spozorovali. A k tomu premostíme na tú moju druhú otázku a to je, že po ktorom pôrode si začala tak aktívne cvičiť? Keďže si spomínala, že pred tým prvým tehotenstvom nie, takže kedy si začala aktívne cvičiť? Ja som vlastne už po druhom pôrode ako si vyhľadávala, že čo idem cvičiť, hej, a také tie laické veci, že sedľach, brucho nie, veď brucho treba spevniť hneď po pôrode. No ale keďže ja som tak krátko po sebe vždy odtehotnela znova a potom aj ten tretíkrát, tak som pri tom veľmi dlho nevydržala. A vlastne potom synovi už potom zase som vyhľadávala, že ako budem chudnúť, ako idem schudnúť. Ja som sa totiž nikdy necítila dobre po svojom tele, ktoré malo viac kil, ako som bola zvyknutá. Čiže vždy som sa snažila, že musím niečo robiť a takto nemôžem ostať. No ale čo sa týka trénovania vo fitku alebo tak, úplne na začiatku som začala doma takou zumbou. Hej, v obývačke klasika, ako pustíš telku, tam ten pekný chlap, už neviem, ako sa volal, ktorý zumbu tancoval. To ma veľmi chytilo, že to je super pohyb, tanec. Tým som asi tak začala. No a potom už som len vyhľadávala spôsob, ako by som ešte mohla cvičiť, kde by som mohla cvičiť. Kamarát prvýkrát si pamätám, čo sme tak pri sebe pracovali. Poďme do fitka. Čo tam budem robiť? Neviem, poďme do fitka. No tak poďme. Kontroloval si po nejakom pôrode diastázu? Alebo panvovedno? Vôbec si sa tomu nevenovala? Nevedela som o tom. Nevedela si, čo je diastáza? Áno, že tieto veci sa riešia. Čiže po tých prvých 3 pôrodoch, tak ako sa tak dávnejšie, pred tými 20 rokmi neriešili toľko strie a tieto veci. Ani som to vtedy nevedela. Preto aj vlastne tie strie vznikli, že nejaké krémovanie, jasné, veď krémovala som sa, ale klasickými krémami. Nebolo to vtedy také a nebolo také množstvo informácií ako teraz, len z článkov, časopisy, Mama a ja a podobne. Áno, to ešte doteraz funguje inak. No, už neviem. Hej, ja som to tiež čítavala. Čo sa týka tých strí, tak jasné, krémiky na to pomôžu, ale skôr je to o tej elasticite. Záleží to na tej elasticite tela. Takže máš diastázu alebo nie teraz? Nie. Nemáš. Takže si skontrolovala, keďže to už vieš. Ako sa ti darí deti viesť k zdravému životnému štýlu? Darí sa ti to? Idú s mamou? 50/50. Idú so mnou, lebo však keď niečo navarím, tak sa snažia, pokiaľ sa na to pozrú a je to také, že vzhľadovo, že dobré, že nie je tam extra veľa, neviem, zeleniny, neviem čoho, tak zjedia. A väčšinou sa snažím prispôsobovať tie jedlá pre nich, a sem tam vsúvam také svoje. Aby boli vyživnejšie. A taký kompromis nejaký medzi tým, lebo aj teraz, keď sme sa vrátili z tej Indie a po tej ajurvede, však som neurobila nič strašné, len nejaké ryžové rezance, cicera. A moja dcera, že mami, to budeme odteraz jesť stále takto? To povedala dcera? Ja som povedala skôr, že syn? Že dcery sú skôr také, že... Nie, akože niektoré veci, napríklad kokosové mlieko im tam vadilo, že je to sladké, že to je také, že to bola taká iná chuť. Lebo to som tam prvýkrát asi dala, že kokosové mlieko a bolo to naozaj také trošičku iná chuť. Ale ináč snažím sa variť tak, aby to chutilo aj im. Samozrejme malá, tá vždy vzie toho všetkého najviac, lebo ona ešte nie je taká
vyberáva, že toto nebudem a táto zelenina mi nechutí. Ona je aj stále so mnou, čiže najviac sa stravuje podľa mňa. Že je takou inšpiráciou. No a tie staršie dcery už chodia na Intrak do Bratislavy, takže už ako sa stravujú a čo si kupujú, veľmi na to nedohliadam, ale keď sme doma, tak myslím si, že určite sa vo veľa veciach stravujú inak, ako by sa možno stravovali, keby nevediem takýto životný štýl, aký vediem. To je super podotknúť. O ajurvede, o stravovaní, o trénovaní sa budeme baviť ešte veľa. Teraz ma zaujíma, kto bola Alžbet Ladniaková predtým, ako sa stala osobnou trenérkou. No, keďže stále som to ja, takže stále som bola sama sebou, ale predtým, ako som sa začala úplne venovať trenérstvu, sme mali prevádzku, gastrozariadenie, výdajňa jedál, denné menu, studená kuchyňa, šalaty, bagety a takéto veci. Mali sme to 8 rokov. Keď som do toho šla, vlastne keď manžel povedal, že dávajú to do prenajmu, ideme to skúsiť. No dobre, no tak poďme to skúsiť. Ja som predtým robila ako vo svadobnom salóne a chodila som do Poľska, pracovala som pre majiteľa, ktorý vyrábal nafúkovacie hrady a šilo sa to, šili sme to. Do Poľska som sa to chodila učiť šiť. Potom som v tom svadobnom salóne a vlastne nakoniec potom sme prišli k tomuto. Nevedela som, do čoho idem. Všetko ako okolo tohto gastro. Je to neskutočne náročná práca a obdivujem všetkých, ktorí s tým teraz začínajú, alebo to robia, alebo ich to baví. Ja som si to nevedela až tak úplne, že predstaviť, že je to až takto náročné, kým som nezačala sledovať seriál Na nože. Neviem, či to pozeráš. Počúvam to doma, pretože ja pri telke veľmi málo sedím, ale keď majú doma zapnuté niečo, väčšinou toto manžel púšťa si, tak sem tam sa pozriem a počujem, že táto ja viem, že relácia určite je. to není takto, lebo však je to predsa nejaká reality show, je to v telke, že musia to robiť tak zaujímavo, aby to nás, poslucháčov, divákov zaujalo, tí, ktorí sa tomu nevenujú, ale verím, že to musí byť veľmi náročné. Takže teraz si osobná trenérka. Vlastne spomínala si, že ty si to už začala cez COVID, si začala trénovať ľudí. Akože ja som vlastne tým, ako som začala chodiť do toho fitka, vlastne v 2013 alebo tak nejak som začala už chodiť do tohto fitka, ktoré vlastní moja veľmi dobrá kamarátka a vlastne aj vďaka nej som tam, kde som, pretože ona mi dala tú možnosť, ona mi dala tú príležitosť. V tej dobe ja som chodila k nej cvičiť. Už počas toho, ako sme mali túto prevádzku, lebo ja som sa už nemohla tak trošku na seba pozerať. Takže ona je trenérka, aj majiteľka. Áno. Ja som sa tak nemohla už na seba pozerať, že som si hovorila, že vlastne, veď však gastroprevádzka, áno. Môžeš si dať, čo chceš, môžeš si dať, kedy chceš, veľa vyprážaného, bla, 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 a ono to potom veľmi rýchlo na sebe vidieť. Tak som sa potrebovala nejakým spôsobom uviesť zase na svoju rovnováhu, tak som začala už potom do toho fitka chodiť k nej. Ona si nás zobrala, že že bude nás trénovať, čiže nás trénovala a potom po nejakej dobe vlastne som sa dostala k takým tým veciam, že som chcela ísť aj ja skúsiť tou vlastnou cestou. Láska na prvý pohľad, že? Na druhý? Stalo sa to mojou súčasťou. Ja keď som v 14 rokoch vstúpila do fitka, inak ja neviem, kto ma tam pustil, lebo veď to tam musíš mať dospelého človeka, nejaký doprovod. A my sme tam také dve malé dievčatá prišli. Ja som mala 14 a moja kamoška neviem, či dokonca nie 12. A my sme boli obidve takého nižšieho vzrastu. Tak sme tam šli a ja som vtedy vedela, že ja tu už ostanem. Že my sme vôbec nevedeli, čo tam máme robiť. Vôbec. Ale som videla, že ja aj zdvihnem niečo a to ma na tom bavilo. Takže ty si v koľkých rokoch tam prvýkrát vstúpila? Tak to ja až vlastne po 3 deťoch. Áno. Čiže som mala však 13 rokov späť. Takže to už je tiež dobrá doba. No proste ja som už po 20-ke, akože to, nešla som tak skoro. Nevedela som ani, že fitko. No jasné. V takom veku, že 14. Ani som to neriešila.
My sme len tak v dedine si behali a preskakovali ploty. To bolo naše fitko. Áno. Veď každý má nejakú inú začiatočnú čiaru. My sme zo športovej rodiny, čiže my sme boli vedení skôr k cyklistike, k tancu a tak. A potom mňa zaujali činky. No my vôbec nie sme športová rodina. Akože my sme hasiči. My sme akože už od vlastne ocina dobrovoľné hasičstvo a divadelníctvo. Aj som 1 rok hrála v divadle. Ako Štefanovské divadlo, dedina, odkiaľ pochádzam, Štefanov nad Oravou. Odtiaľ pochádza Roman Poláčik, herec. Toho už viacerí poznajú, vďaka všetkým seriálom, kde hral. A takže aj ja som tam rok fungovala, lebo to bolo také, že hasiči a ochotnícke divadlo, že tým musí prejsť každý. Skoro. Áno, ja som bola hasička, alebo však dedina. No. Hej, presne ako hovoríš, každý si tým musí prejsť a za mňa to boli veľmi super zážitky. Ako fakt, to je nezabudnutelné obdobie. Aj to divadlo, aj tie hasičské útoky a tie súťaže. Syn teraz sa tomu venuje, syn pokračuje. Dcery ako si to obišlo, alebo sa oni tomu vyhli. Dcery nie, syn teraz, no a tá najmladšia akurát včera mali taký tréning, môj brat vedie tie menšie deti a Sara, pôjdeš aj ty behať? Ona, joj, super, jasné, súťaž, idem. Hej, super. Potom si oslovila mňa na spoluprácu. Koľko rokov sme spolupracovali? Vieš to takto spätne? 2 roky. Áno. Tiež si myslím, že to je okolo 2 rokov. Čo ti naša spolupráca dala? Veľa. Skrátke. Veľmi veľa. Dobre, ukončíme tento rozhovor. Veľmi veľa. Nie, neukončím, poviem tak, ako to je, pretože ja nie som vyštudovaná trénerka. Mám urobený kurz, áno, a samovzdelávam sa. Pretože ma to baví. Chcem pomáhať svojim klientkám, aby cvičili správne, aby to bolo technicky správne, aby si neublížili, aby sa zbavili bolesti a všetkých týchto vecí. A sama som cvičila, ale cítila som, veď akože každý bolo vidieť jasne, že cvičím, ale stále som hľadala také niečo, hovorím si, nejak inak musím fungovať. Mala som tréningy, ale bolo to také, ako väčšina ľudí, keď ide do fitka, čo si dnes zacvičím. Nemalo to hlavu, nemalo to petu. Štruktúru. Áno, a to som potrebovala a hovorím si, musím osloviť niekoho. A tam v našom okolí, ako sú tréneri, sú aj fitness, ktorí sa zúčastňujú vlastne súťaži. Viem, že sú tam tréneri. Ale chcela som tak, že nemusím nikam chodiť, pretože predsa už mala som tú malú a chodiť do iného fitka. Ja som spokojná tam v tom fitku. Už to tam poznám, viem, už tie stroje a všetko. Takže som hľadala, že nejakým spôsobom. A keďže som sledovala teba a veľmi ma oslovila tvoja práca, keď som videla, čo rozprávaš, ako cvičíš a ako pracuješ s klientmi, tak som napísala a oslovila. A vtedy už dostalo to trénerstvo aj moje samotné, pretože každý tréner sa vzdeláva nejakým spôsobom a aj pre mňa je toto forma vzdelania, že si platím trénera, ktorý je vedomostne lepšie na tom ako ja a nehanbím sa to priznať, lebo je to pravda, neštudovala som to, ty si to vyštudovala. Takže som si zaplatila som si teba a vtedy do 2 týždňov bol rozdiel. Proste to boli 2 týždne, kedy som na svojom tele videla úplne, že veľký rozdiel. A hovorím, stačili 2 týždne, kedy si mi upratala tréningy, upratala si mi stravovanie, veď nemala som ho zlé, ale tak vždy sa dá niečo zlepšiť. A po 2 týždňoch bolo vidieť rozdiel. Hej, takže pozitívne hodnotíš. Určite áno. Hej? Určite áno, lebo už som potom vlastne pri tebe som sa naučila, akým spôsobom tie tréningy môžu vypadať, majú vypadať. Keďže ja som bola naučená viac trénovať kruhovo s dievčatami. Aj vlastne tá Tabata, bolo to o kruhových tréningoch, bolo to o intervalových tréningoch. Viac menej som sa venovala tomuto štýlu, ale chcela som zakúsiť aj klasicky takým tým silovým tréningom a takému tomu disciplinovanému a taká konzistentnosť v tých tréningoch. Áno. Tabata, kruhové tréningy, intervalové tréningy, to sme využívali vlastne aj my počas našej spolupráce potom. Akože na tomto není nič zlé, ale vždy záleží od toho cieľa, že čo to očakávaš, aké zmeny chceš vlastne so svojím telom spraviť. Áno.
Ako sa ti zmenil tvoj pohľad na stravu, tréning, výživu celkovo, na zdravý životný štýl, odkedy si trenérka? Odkedy sa tomu venuješ tak viacej do hĺbky? Že vtedy si to brala možno len nejako, že no však idem si odcvičiť, možno niečo spálim, potom spálim 500 kalórií, môžem sa ísť najesť 500 kalórií, alebo si to brala od začiatku nejako inak, alebo čo ti to dalo, čo ti to zmenilo? Tak určite, že v začiatkoch, keď som nemala také vedomosti, ako mám teraz, tak som to brala tak, že aby som mohla jesť, musím sa hýbať. A som šla do toho fitka, alebo si zabehať, alebo sa prejsť s tým pocitom, že niečo musím dnes urobiť, pretože som niečo jedla, alebo proste také to klasické zmýšľanie. A zmenilo sa to, ako najlepšie ti na to odpovie asi moje okolie, rodina, lebo môj ocino hovorí, no pani doktorka, čo mi dnes poradíš? Alebo čo nové zase? Takže veľmi sa to zmenilo. Pozerám sa celkovo ja sa pozerám na stravu ako na energiu a liek. Super. A aj kvôli tej ajurvede, aj to všetko, však to ti ešte poviem, ale nechcem mať z jedla strach. A veľmi si mi pomohla v tom aj ty, že vlastne to tak funguje, že je to pravda, že netreba sa jedla bať, lebo jedlo je naša energia. Treba vedieť len si ho zvoliť a v akom množstve. Áno, ja často hovorím, že naše telo nie je odpadkový kôš, presne, ale treba to jedlo vnímať ako svoju kamošku, ako svoju súčasť, lebo však bez jedla nemáme energiu, nemáme svaly, by sme sa nevedeli ani hýbať, takže jedlo je super, len treba vedieť v akom množstve. Áno. A čo od neho vlastne očakávame. Trénuješ, máš teda osobné tréningy alebo aj online? Už len osobné. Online bolo covidová doba. Aha. Tak vtedy sme si s babami, ako som sa im snažila pomôcť, vyhovieť, aby sme ten pohyb mali. Alebo sme sa stretli tak súkromne u nejakej na dvore, keď už bolo počasie a tak. Áno, cez covidovú dobu sme hľadali rôzne... Robili, čo sa dalo. Áno, robili, čo sa dalo, ale ja na to pozerám z tejto stránky tak pozitívne. Samozrejme, z tej zdravotnej až tak úplne nie, že čo to s nami so všetkými spravilo. Ale z tejto sféry sa na to tak pozitívne pozerám, aj keď som trénovala ešte vlastne iné klientky alebo aj moju rodinu, tak mne to príde, že cez tú covidovú dobu sme sa hýbali oveľa viac ako napríklad teraz, keď to tak porovnám. Máš pocit taký aj ty? Myslím, určite áno, lebo nechodilo sa do práce a ľudia aspoň... Mne sa na tom páčilo najviac to, že sme sa vrátili tam, odkiaľ sme vyšli, do tej prírody. A veľa ľudí začalo chodiť znova do prírody a príroda je naša energia. To je pravda. To je pravda. Na osobných tréningoch trénuješ aj mužov alebo iba ženy? Nie, mám iba ženy. Máš iba ženy tiež, hej? Trenérka ženy. Ako stane sa, že príde klientka s manželom a môžeme spolu cvičiť, môžeš mu dať tréning. Už sa mi stalo, že aj klientka bola preč a prišiel jej manžel so synom, sami dvaja, že oni chcú cvičiť, ale že chcú cvičiť so mnou. Je to pre mňa výzva v tom zmysle, že tie mužské tréningy sú zamerané inak, ale toto bolo také jednoduché, že viem, že klasicky im ukážem a naučím ich cvičiť iba ako môžu cvičiť sami. Takže viac menej sú to len ženy. Je super, že si povedala, že tréning mužov sa líši od tréningu žien, čo už veľa ľudí nevie a nechce to môcť akceptovať. Takže toto je veľmi, veľmi správne. A ty na sebe, alebo aj pri svojich klientkách riešiš aj to, že keď mám napríklad menštruáciu, tak dávaš pozor na nejaké cviky, že aby necvičili toto, alebo aby si dávali pozor na zranenie, alebo vieme, že my keď máme menštruáciu, tak sme viacej zraniteľnejšie. Nemyslím tak psychicky, to čerto berú už tú našu psychiku, ale skôr tak fyzicky, že je tam väčšie riziko zranení. Dávaš na to pozor? Musia, v úvodzovkách musia mi to hlásiť. Jasné, ale ako si nastavíš, tak máš presne. Áno, ale smiali sme sa už aj z toho, že babi, dúfam, že neprídete každý tréning, že máte svoje dni. A zabudla som si úbor ako na telesnej. Áno, tak sa smiali z toho. Sú dievčatá, ktoré napríklad nemajú s tým problém a ani mi to nepovedia až potom na konci tréningu a hovorím, halo, prečo si mi to nepovedala na začiatku? Ale však nevadí, ja vládzem.
No, akože vtedy to neriešim. Áno, je to jej rozhodnutie, nepovedala mi, ale väčšina dievčat je už naučených. Povedia mi to hneď na začiatku tréningu, samozrejme vtedy sa prepínam a viem, že musím ten tréning zamerať inak, niektoré cviky vyradiť. Dávam na to pozor. Ja mám taký pocit, že niektoré ženy ako keby sa za to hanbia ešte stále, že to povedať nahlas. Máš taký pocit, či nie? Neviem, nemám pocit, že mi to preto nepovedia, že sa hanbia. Oni to zvládajú. Niektoré ženy majú taký cyklus, že sa cítia byť vtedy ešte silnejšie. Mala som takú klientku, ktorá bola fakt počas menštruácie, mala takú silu, že zvládla váhy ešte väčšie, ale týždeň po jej prišiel taký útlm. Že mala to nastavené inak. A preto je to úplne také individuálne pri tej každej žene a fakt sa na každú musím pozerať individuálne. Lebo niektorá sama ani nepríde. Napíše mi, vieš čo, dnes to nedám. Ostane doma, nepríde na tréning. Zvláda to ťažšie, je jej lepšie si oddychnúť, tak to akceptujem. Super. Ja pred pôrodom, respektíve pred otehotnením som mala najlepšie výkony cez menštruáciu. Čiže ja som si vždy si kontrolujem, však logicky, kedy mám menštruáciu, ovuláciu a tak, ale si pamätám, že vždy som mala najlepšie výkony, teraz po porode je to zase už iné, ale je to dobre si to sledovať a tak nejako sa nad tým viacej zamýšľať, lebo naše ženské telo je viac menej úplne dokonale v tom, že dokážeme sa prispôsobiť čomukoľvek, ale keď prispôsobíme tomuto ešte ten tréningový plán, tréningový cyklus a tie makrocykly, tak z toho vieme vyťažiť oveľa viac. Keď príde na nejakého klienta alebo klientku nejaká kríza alebo že sa im nechce, máš nejaké stratégie, ako ich namotivuješ? Alebo jednoducho už keď prídu na tréning, tak proste musia? Stalo sa, aj sa stáva samozrejme, že každý prechádza nejakým obdobím a väčšinou je to presne vtedy, keď sa niečo deje doma, alebo že tá psychika nám, tak vtedy stane sa, ale väčšinou sa snažím tie dievčatá iba, že pozrieť sa, že kam už ste prišli. A že ako sa cítiš a čo si už dokázala, veď pozri sa, čo si už dokázala a chceš to teraz všetko zahodiť. Alebo niekto si potrebuje oddychnúť možno. Mám aj také, že proste potrebujem si oddychnúť, že možno chcem teraz skúsiť niečo iné. A ja to nechávam voľne na tom rozhodnutí, ale pri tom tréningu sa snažím akože motivovať, že zvládneš to, neboj sa, veď dneska uvidíš, že to zvládneš. A ja tú váhu dneska nezdvihnem. Uvidíš, zdvihneš, skúsime, nezdvihneš, nebudem ťa do toho tlačiť. Áno, ja keď som robila osobné tréningy, tak tým, že nám často stačilo, že som pri nich stála a zrazu zdvihli o 50% závažia viac. Ja som sa smiala, že ja sa dotknem iba tej tyče, alebo že dobre, že si mi pomohla. Nepomohla som ti, držala som fakt. Presne. Keď ľudia nedosahujú výsledky také, aké by chceli, tak či myslíš, že je to viacej že zapričinené? Aké sú také najčastejšie fakty? Čo ja som odpozorovala, tak najväčší problém je strava. Viem, že aj hovorím tým dievčatám, že môžeš tu chodiť, môžeš sa trápiť, môžeš cvičiť, môžeš makať. Všetko je to super, všetko je to plus. Ale ďalšia a väčšia polovica toho, aké výsledky budeš mať, je to, čo robíš ten zvyšok dňa a zvyšok tých hodín. Hej, hlavne to stravovanie. Určite. Keď chce niekto iba schudnúť, tak ako nemusí ani cvičiť. Akože reálne stačí, keď bude dodržiavať nejaký kalorický deficit, samozrejme nie pod svoj bazálny metabolizmus, ale nejako pekne to mať vypočítané. Ale ja sa najčastejšie stretávam vlastne tiež akože s tou stravou, lebo keď klientka aj 3-krát do týždňa chodí cvičiť, hovorí, že ona tak máka, tak neschudla, ale to sú len 3 hodiny z celého týždňa. Ano. Čiže 1 hodinu za deň si odcvičí a potom presedí za počítačom alebo za Instagramom. Ano. Takže vlastne tá strava je určite väčšia súčasť. Je. Aký je tvoj najväčší úspech, či už taký, že trenerský alebo taký osobný, že na ktorý si najviac hrdá, ktorý by si chcela spomenúť? Tak, okrem toho, že máš 4 zdravé deti. Hej, to je úplne, že najväčší. To ja si myslím, že najväčší súkromný úspech.
že to popri nich zvládam. A čo sa týka trénerských úspechov, pre mňa je úspech tá radosť v tých ženách. To je pre mňa najväčší úspech. Aj keď sa nám podarí niečo, napríklad keď prídu za mnou, hej, alebo že Betka, to je dobre. Že bola som na dovolenke a videla som tam okolo seba tie ženy a potom som sa pozrela na seba a že to je super. Hej, že neuvedomujú si to tak, keď tam chodia cvičiť. Ja mám také klientky, ktoré mi povedia, že ja tu chodím kvôli tebe, alebo že ty si moja psychohygiena a že toto všetko s tým spolu cvičené. Hovorím, áno, ja viem, že to je pravda, ale aj benefit máš na tom svojom tele. Za jedno viditeľný a za druhé, ako to telo funguje. Hej, ako sa správa pri páde, alebo podobne. Viem, že aj to tým dievčatám pomáha. Že to sú také úspechy, keď mi povedia, že niečo na sebe zbadali, že je inak, že sa lepšie cítia, že výjdu do kopca, že sa nezadýchajú, že zvládajú prekonávať prekážky alebo ten život inak vďaka tomu, že cvičia. Pre mňa je to vždy strašne dojemné a ja mám pocit, že fakt, že niečo sa vo mne zlomilo a ja odkedy mám dieťa, tak ja som taká citlivá, že mne povedia len klientky, ja neviem, že manžel mi povedal, že aká som krásna. Ja už som z toho taká dojata, že je to úplne super, keď sa oni tešia. A napríklad jedna moja klientka otehotnila po 12 rokoch, lebo schudla 40 kg. Takže ja som vtedy preplakala, hádam 2 týždne. Áno. To bolo úplne, že úžasné. Máš klientky, ktoré si všímajú už aj na druhých ľuďoch, že ako cvičia? Že či cvičia správne drep? Že už to vedia odkontrolovať takto? Áno. Toto určite áno. Lebo však v tom fitku vidíme všetko možné. A už mi sama klientka neraz tak, že Betka, no on to necvičí dobre, že? Hovorím, no nie. Ale to sú veci, ktoré sa vlastne netýkajú. Ja tiež v tom fitku niekedy upozorním, niekedy nie, lebo vieme, akí sú tí ľudia na to citliví. Čo sa staráš, to je moja vec. Presne. A najviac ma to mrzí pri tých mladých. Mladé dievčatá, mladí chalani. Keď vidím, ja viem, že sa snažia prekonávať jeden druhého, ale keď si tam naložia tie váhy neskutočné a nevládze to ani potiahnuť. Že robia pri najlepšom polovičné opakovania. Pri najlepšom. Niekedy to naozaj aj na tom benči idú len pár centimetrov a sú spokojní. Áno, ale aj celkovo to vykrivenie tela a všetko, keď sa na to pozerám, ale tak snáď to pochopia. Mne sa veľmi páči tvoj prístup k trénovaniu. Aj keď sme spolu spolupracovali, vždy sme mali rovnaké názory na všetko, rovnaký pohľad. Ja si pamätám, keď si ku mne nastúpila, tak si sa pýtala, že či odporúčam tú moju školu, že aké knihy odporúčam, že si sa naozaj zaujímala, alebo že aké kurzy. Mne sa to hneď na začiatku strašne páčilo. A ja som ti povedala, naša škola bola super, ale je zameraná na kondičné trénerstvo. Čiže ty, keď chceš iba fitness, tak skôr by som si volila nejaký konkrétny kurz a potom k tomu doplnkové vzdelávania, čiže strava, tréning, regenerácia, spánok a rôzne kurzy, že ktoré ti vyhovujú, čiže vzdelávať sa vlastne stále, že tá škola ti zase až toľko nedá ako tie konkrétne kurzy, lebo ty vieš niečo a škola ti môže dať vlastne to isté, čo už aj vieš. Ale ty, keď potrebuješ sa dozvedieť niečo viacej o strave, tak to naše kondičné trénerstvo to neposkytovalo až tak. Čiže tebe stačilo nejaký kurz, takže toto sa mi veľmi páčilo, že hneď na začiatku, že si sa takto pýtala. A zaujíma ma, aké kurzy si absolvovala. Aké by si odporúčila? Tak akože základný trénerský kurz som si urobila, aby som, nielen, že niekto hovorí, že viete, to je také, že to ti len papier stačí. Ale aj ten papier treba. Áno, určite som si to robila aj preto, aby som mala ten certifikát a že som to absolvovala. Ale zase ako niečo, človek sa tam niečo nové dozvie, naučí. Hej, sú teraz rôzne tie spoločnosti, ktoré ponúkajú tieto kurzy. A mne ďalej sa samovzdelávam a najčastejšie cez ten fitness inštitút a veľa webinárov. Keďže mám tú malú 6-ročnú a je ťažké chodiť niekde stále na víkendy. Ja viem, že sa to dá, všetko sa dá, ale nerada nechávam stále dieťa niekomu na krku, alebo že by sa musel, keďže aj manžel pracuje, že od rána do večera. Takže
veľa webinárov a veľa si platím tieto webináre a v tréning zameraný hlavne na ženy. Zaplatila som si aj tréning, ktorý je zameraný pre bikini fitness, ale len preto, že ma to veľmi zaujíma, ako tie ženy fungujú, ako je ten tréning postavený, ako je tam tá stráva. Viem, že tam sa hrá veľa s bielkovinami, sacharidami, hej, soľ, voda a všetky tieto veci. To až tie super kompenzácie na konci. Áno, na konci. A zaujíma ma to aj z toho hľadiska, že nie, že sama by som chcela niekedy. Chcela by som sa priblížiť možno k tomu, k tej postave, hej. Tak, akože vyskúšať si to, čo to obnáša. Aké je to veľmi náročné, aké sú tie tréningy náročné, ako je to s tou stravou. To mám také, že to by som niekedy chcela vyskúšať a zaujímalo ma tak som si aj taký postup. Webinár. Takže veľa tých webinárov, aj teraz, čo bol kongres v Trnave, čo robili Inštitút modernej výživy, áno. Tak som si vlastne tiež online verziu zaplatila, aby som tam dopozerala, hej, lebo to bolo hádam 8 hodín, 6. Ešte to nemám celé dopozerané. Ja si to kuskujem. Keď mi vypadne klientka, keď večer malú uspávam, napríklad, ja ju ešte uspávam, ale nevadí. Naučila som si to, tak to mám. Áno. Tak vtedy si tie webináre tak púšťam a po kúskoch si to pozerám. Ja mám strašne rada túto digitálnu dobu, túto online dobu. Ja počúvam na to rôzne názory a väčšina ľudí sa so mnou nestotožňuje, ale čo sa týka týchto vzdelávaní, mne to dáva ešte ako keby väčší zmysel, ako keď som tam, lebo ja som chodila veľmi často na všelijaké semináre, kongresy, tiež takto. A ja som len vnímala to, čo hovoria a rýchlo, aby som si niečo zapísala a táto digitálna doba, keď je to online, tak oni tiež aj záznam pošlu, čo je úplne super. Celoživotný. Áno, aj celoživotný, ale aj keby bol, ja neviem, aj len týždenný, tak ty si to vieš prehrať znova a to je úplne super, že vrátiť sa aj k tým predošlým myšlienkam. Áno, mne sa to páči, lebo byť niekde na tom školení a teraz idem si všetko nahrávať, alebo idem si všetko zapísať. Fotila som si tie slajdy, 1 000 000 fotiek v telefóne. Ktorým sa ani nevrátiš. No, lebo však. Veľakrát. Áno. Tak mne sa to tiež páči, že je takáto možnosť. Vlastne sa to udialo presne vtedy, keď sme všetci sedeli doma. Áno. Ale mne to pomáha. Takto môžem mať niekoľko webinárov, niekoľko školení. Pozriem si to, ak stihnem, ak to není obmedzené časovo, tak sa ku tomu vrátim vždy. A takto sa vzdelávam ešte. Super. Fitness inštitút mám aj ja rada. Tam nájdete naozaj že veľké množstvo kurzov, či už výživy, regenerácie, tréningu, aj pre trénerov, aj nie pre trénerov, pre bežnú populáciu, pre začiatočníkov. Takže ja sa tuto tiež veľmi vzdelávam. Takisto ja som mala kurzy, alebo teda webináre od nich aj na poruchy príjmu potravy, aby som vedela aj takto aj klientkám pomôcť. Takže majú tam fakt, že široké spektrum, čiže super, že sa vzdelávaš vlastne v tom, čo aj ja. Určite tam plánujem ten 10-týždňový by som chcela, trenerský, pretože podľa toho, čo som videla, zase mi to príde ešte kvalitnejšie, zase mi to rozšíri obzor, ale ešte čakám, lebo to dieťa moje sa musí trošku... Áno, a tento 10-týždňový, to je trenerský alebo výživársky? Trenerský. A to je online? Nie. To robia v Brne a v Prahe. A ja poznám ešte v Košiciach, čo robia aj ročný, aj polročný, myslím, alebo teda iba ročné sú, neviem, a to je kurz Dobrý tréner a ten sa mi veľmi páči. Áno, toto mám tiež už čeknuté. No, tak na 2 by si šla, či na 1? Ešte? Rozmýšľala som, že čo, že kam. Len ešte hovorím, Sara nastupuje v septembri do školy, potrebujem sa jej trošku venovať viac, aby sa správne zabehla, aby sa osamostatnila a dúfam, že potom už... Potom prídu choroby? Nie už. Nie. Ale však áno, veď stále sa niečo. Super, túto časť by sme uzavreli a prejdeme na ajurvédsky pobyt. Takže mňa zaujíma úplne všetko. Lebo ja som nikdy nebola na ajurvédskom pobyte, takže zaujíma ma, prečo si sa rozhodla práve na tento pobyt, konkrétne v Indii, prečo práve India a tak nejaké začiatky. No, takže na začiatok. Ja som sa nerozhodla. Dostala som to ako vianočný darček. Aha. A keďže tento rok ma čaká okrúhle jubileum,
4 krížiky. Tak vlastne som to dostala ako darček vianočný plus k tomuto jubileu od manžela. Prečo? Pretože nejakých 6-7 rokov sledujem túto ajurvédu. Snažila som sa, akože sledujem na Instagrame ľudí, ktorí chodia alebo ktorí to organizujú. A veľmi sa mi páčil štýl tej medicíny ako iný pohľad na medicínu. Ako naša klasická medicína, áno, jasné, zachraňuje životy, pomáha zdravotne, ale predsa tá ich medicína je to tam viac založené na tom mindsete, hej, že to, ako rozmýšľame, myslíme, ukľudniť si hlavu, terapie tela a lieky, ktoré sú na bylinnej báze alebo bylinky, čaje a tieto veci. Čiže je to všetko alternatívne, hej? A strava. Uh-huh. To ma na tom zaujalo najviac, že ja stále vlastne aj k tej čínskej medicíne vzhliadam, k tej ajurvédskej alebo indickej, práve z toho hľadiska, že ako taký komplex. Mne sa zdá, že oni to berú ako taký komplex. U nás až teraz, hej, čo sledujem takých lekárov, že strava, hej, ako pán doktor Kúžeľa, gastroenterológ, hej, pán Boris Bayer, Páleník Miško, hej, a všetko toto, čo sledujem, tak oni apelujú na to, že vlastne v tej strave máme lieky. To, čo do seba dávame, to je náš liek. A toto ma vlastne na tej ajurvede zaujalo, preto som to sledovala a hovorila som si, že raz niekedy pôjdem si oddychnúť. Išlo mi hlavne o to. Ja nemám nejaké zdravotné problémy a aj sa mi to potvrdilo, pretože pán doktor, keď sa opýtal, že aké máte zdravotné komplikácie. Lebo väčšinou ľudia tam chodia s tým. Áno, je to super. No. A aj tam boli všetci práve preto. A môj manžel to kupoval hlavne, pretože ja som to veľmi chcela. A potom mi povedal, že on sa chcel dať zdravotne dokopy. On je po infarkte. Ten doktor? Môj manžel. Ten manžel? No áno. Keď mala Sara 2 roky, tak prekonal infarkt. A vlastne je na liekoch a už sa mu k tomu pridružilo ešte niečo a chcel vyskúšať možno, ako naštudoval si niečo o tom už aj on a chcel vyskúšať tiež tento druh medicíny, čo by mu mohlo pomôcť zmeniť tak trochu ten životný štýl. Ale aj tak je to zaujímavé, že doprial tebe a nešiel tam on. Išiel on. My sme boli obidvaja. Vy ste boli spolu? Áno. Tak toto som nevidela. Wow. Áno, on vlastne, ja som si tiež myslela, akože, lebo ja som mala napozeranú Srí Lanku. Áno, mne sa tam páčilo, akože pláže, všetko, Srí Lanka, krásne miesto. To som mala napozerané. A keď on vlastne si hľadal, a tak, aby som o tom ja nevedela, tak našiel akože túto pani, ktorá organizuje ajurvédske pobyty a kontaktoval ju a bol tento pobyt do Indie. Ona to robí aj Himalaje, aj neviem čo ešte, ale India a Kerala, to je ako keby to také ohnisko tej ajurvédy, že tam vlastne akože odtiaľ to ako pochádza. Takže preto to bolo tam. A aké boli tvoje očakávania, či sa naplnili? Tak ja keď som si predstavovala toto a vedela som, že tam sú každý deň terapie. Tak jasné, keď to 6 rokov sleduješ, tak ale máš nejaké očakávanie. Ja som mala stále len vidinu toho, že proste oddychujem. Keďže Sara má už 6 rokov plus tehotenstvo 7 rokov, hej, stále si v tom kolobehu a práca, deti, rodina. A tak som si len tak predstavovala, keď si pôjdem niekedy, tak proste sa tam budú každý deň o mňa starať, oddychnem si, budem mať super stravu, budem mať tie terapie. Tak preto som vlastne tak som to stále mala v hlave, že ja to chcem vyskúšať a chcem vedieť, že čo to vlastne všetko obnáša. Ja si myslím, že toto je sen každej matky. Že odkedy sa žena stane mamou, tak si toto predstavuje. Takže ja si toto tiež veľmi predstavujem. No, tak. Takže naplnili sa tvoje očakávania. Áno, akože to hovorím, že aj ten doktor, keď som odchádzala, alebo my sme si vlastne aj zaplatili krvné testy tam v Indii
A ten doktor povedal, že aj keď som odchádzala, tak mi povedal healthy person, ste zdravý človek. Super. Že a sa tak cítiš, hej? Cítim sa a toto mi vlastne iba potvrdilo, že ten životný štýl mám fajn. Hej, že môžem byť spokojná, že to, čo robím správne, veď nerobím to 100%, ako určite sa tu nebudem teraz hrať, že som nejaký 100%. A v tej strave idem tých 80-20. Učím to aj moje klientky, super. Učím to dievčatá, učím to aj moje deti napríklad, že doprajme si. Presne tak. Keď viem, že si to môžem dovoliť, doprajem si. Nie som teraz... ako som šla do spolupráce s tebou, bola som taká, hej, že striktne. Áno? Dodržiavam všetko, tých 80-20, všetko, kalorické tabuľky, píšem si, zapisujem si. Ale ostalo mi to v tom, že vlastne zoberiem si aj čo není zdravé, ale viem, že si zoberiem trochu a už to neriešim. A že ti to stačí a že vôbec to tvoj progres nenarušilo. Áno. Čo bolo pre teba najväčším prínosom alebo takým najväčším prekvapením na tej ajurvede? Ja viem, že keď to 6 rokov študuješ, tak asi nič až také neprekvapí, ale prekvapilo ťa tam vôbec niečo? Nejaký ich režim, napríklad, že kedy vstávate ráno, že má... Nie, každé ráno bola joga o 7:00, ale to nebolo povinné. Ja som zistila, že joga... Som ten typ človeka, ktorý potrebuje taký, že stále ten pohyb, fitko, chôdza, beh a takéto veci. Áno, tá joga je, že ťa má ukľudniť. Má ťa spomaliť, vystrečuješ si tam to telo, trošku si v tom pohybe. Je to super. Ale tak trošku som... Nenašla som sa úplne v tej joge, že by som teraz musela nutne toto chcem, toto budem a tak. Hej, ale veľmi pekne mali sme vlastne aj sprievodkyňu, ktorá sa tomu venuje, má jogu a tieto meditačné techniky. Keď sme nemali tam toho jogina, akože indického, tak ona nám robila jogu. To sa mi páčilo viac, lebo som tomu aj rozumela. V angličtine nie som až taká super. A on rozprával len po anglicky. A rozprával dosť tak rýchlo, čiže veľa som mu nerozumela, tak som sa len pozerala, že čo tí babi robia, ako to robia, čo mám teraz robiť. No a najdôležitejšie práve pri tej dýchacej technike bolo to, že som nevedela, o čom rozpráva. Ale potom tá Aťka nám pekne vysvetľovala všetko, že aké to je. A naozaj tie dýchacie techniky a to dýchanie, to je neskutočná pomoc. Či už vieme, že aj v trénerstve. Ja viem aj z iného hľadiska, že to používajú psychológovia takisto. Dýchajte zhlboka, dýchajte na intervaly, box, dýchanie na tie sekundy. Takže tieto dýchacie techniky, to sa mi páči. To sme tam mali a čo ma tam nezaskočilo ma tam, neviem, asi nič. Oni sú celkovo takí, veď keď sa rozprávajú v svojom jazyku, ja nerozumela som im, že kto vie, čo hovorili, ale prídu mi takí, že však nič sa nedeje. Tam neriešia čas. Tam keď máš prísť o 2:00, tak stačí, keď prídeš 2:15. Však nevadí, stíhame. My sa tu stále za niečím naháňame. Stále. A dalo sa ti nejako aklimatizovať na tento náš rýchly život, keď si prišla odtiaľ? Tak áno. Tým, že áno, v práci musíš byť vtedy, po dieťa musíš prísť do vtedy, hej, tak áno, ale takéto naháňanie sa teraz, že rýchlo, veď poďme, lebo už fakt isto nestíhame, tak tam to neexistuje také. Usmejú sa na teba, že pohodička. Aký máš deň, ako sa máš, ako si sa vyspala. Čo sa týka tej stravy alebo pitného režimu, dávali vám teda pozor aj na pitný režim? Mohli ste piť kávu, alebo to sa tam vôbec nerobí? Káva sa nepije v ajurvede, pije sa masala čaj. Preto sa pýtam. Zmes korenín vlastne, potom sú tam aj čaje ako zázvor. Je to rozdelené na tie doše.
Vlastne naše telo sa skladá ako z tých doší a aj tá strava je prispôsobená tomu, ktorú došu máš v nerovnováhe. Tvoje telo by malo byť v rovnováhe. Čiže tie doše by mali byť všetky v rovnováhe. Doktor, mali sme akože vstupnú diagnostiku, doktor nás vyšetril a určil, ktorá doša u nás prevláda. Hej, oni sú vlastne tam charakteristiky, že ktorá doša čo znamená a ktorú došu máš v nerovnováhe. Teraz tá doša, ktorá som bola, tak on mi povedal, že z tej doše sa budem stravovať. Budem si vyberať jedlo, ktoré je pre tú danú došu. Viac menej. Malo by to tak byť. A zafungovalo to na teba? Teda vyhovovalo ti to? Tak, ako ti to nastavil? Keďže som ja teraz už z tejto oblasti fitness a riešim sacharidy, bielkoviny, tuky, tak som hľadala bielkoviny. Samozrejme. Oni tam mali všetko sacharidové? To bola viac menej vegánska strava, čiže my sme nemali mäso a jediný druh syra bol taký panír, to je taký druh kráľovského syra. A ináč nebolo nič také. A ja som nevedela teraz, čo idem jesť. Aby som vlastne vedela za tie 2 týždne, ja nechcem strátiť nejak svalovú. Ale som to potom už tak neriešila, ale pána doktora som sa pekne slušne opýtala, nech mi v tej knižočke vypíše, že ktoré jedlá sú také, že majú veľa bielkovín. On najskôr, keď ma odvážil a navážil mi 72 kg, tak mi predpísal lieky na chudnutie. Medzi liekmi som mala aj lieky, áno, na chudnutie, také slim sa volajú. Čiže to je niečo ako, že ťa odvodnia, alebo ti potlačia chuť na jedlo? Áno, skôr je to o tej chuti, že si to dávaš pred jedlom, aby si proste nepotrebovala zjesť veľa. A aké to bolo pre tvoju mysel, keďže vieš, že takéto veci sa moc nenosia, že toto sa moc nerobí, že aké to bolo, že bola si s tým úplne v pohode, že hej, že však predpísali ste mi, je to takto správne, idem to robiť, alebo si s tým trošku bojovala? Vieš čo, ja som vedela, že aká je moja váha. Hej? Ja sa stále pohybujem medzi 69-71. Viem, že už proste moje svaly majú svoju váhu, takže ja proste toto už neriešim. A vedela som aj, že toto čo znamená. Tak ja som sa mu to snažila vysvetliť. On na začiatku ako keby mi prišlo, že neviem, či ako nepochopil, alebo nepočúval, alebo neviem. A potom to už pochopil vlastne po očiste. Lebo na začiatku sa vždy pije na lačnok maslo, ktoré ti zbiera toxíny, alebo viaže na seba toxíny. Potom príde Pure Day, očistný deň, kedy ti predpíše doktor prehaňadlo a vlastne sa očistíš. Čiže detox, hej? Áno, očistíš sa. No, vyprázdniš sa v podstate. A na ďalší deň potom prehaňadle máš takú ľahkú stravu, nič, len kokosová voda, taká s koreninami na ráno, potom len taká rýža varená, rýžový vývar, celý deň. Čiže po tej očiste som mala o 4 kg menej. A vtedy ten doktor povedal, stačí. A hovorím, pán doktor, však jasné, že stačí. No. Takže vlastne vtedy ako keby on pochopil, že vy máte svaly, vy máte svaly, vy máte veľa svalov, tak to stačí, to už nebudeme ani riešiť. Hej. A cítila si sa lepšie po tej očiste, alebo si sa cítila hladná, slabá? V ten deň máš aj úplne taký, že mať kľudový režim. Aj tie masáže sú také len tá olejová. Fakt ma hladkali doslova. Úplne to bolo také, že fakt len ako keby ťa hladkali, hej, celé telo. A aj ten kľudový režim. Ja som tam preto nešla ani cvičiť. Aj keď som mala neskutočné nutkanie a keď som po týždni zistila, že tam je fitko, hovorím si, čo? Ale tie ženy, ktoré s nami boli, venujú sa tomu dlhšie, majú aj školu ajurvedia, že nechoď, nemala by si sa fyzicky zaťažovať. Žiadne extrémne behy alebo cvičenie, nič. Proste trošku si zaplávať, popreťahovať sa na tej joge a oddychovať. Za tých 15 dní ťa teda napadlo tam ísť, ale vyhovorili ti to, tak si nešla, Nešla som. 15-dňová očista od želiez. Nešla som, no. Takže preto som sa obávala, ale
nič. Pekne sme s tým doktorom, vlastne čo sa tej stravy týka, ona je veľa strukovinová, majú rôzne druhy, šošovice, fazule, také cukety a také mini cuketky a rôzne také veci. Čo sa týka chute, tie jedlá sú neskutočne chutné. To je asi taká obrovská výhoda toho, že zješ hocičo, pretože je to fakt veľmi chutné, dochutené. Tie ich koreniny indické, mne to veľmi vonia, chutí. Mám to naozaj rada, tú indickú kuchyňu. A táto ajurvédská je trochu iná ako indická, pretože ona musí byť odľahčená. Ľahká. Tá strava musí byť ľahká, aby to telo nebolo zaťažené počas toho liečenia. Tí ľudia sa tam vážne chodia liečiť. A aj tá Katka, ktorá organizuje tie pobyty, povedala, že videla veľké zázraky. A ja tomu verím a preto aj hovorím, že každý, kto má nejaké zdravotné problémy a chcel by skúsiť žiť inak, tak nech ide. A s akými najčastejšími problémami tam chodia ľudia? Rôzne problémy. Mali problémy s trávením, problémy žalúdočné, ženy, ktoré nemôžu doma nič jesť. Lebo v podstate majú rôzne buď histaminové, celiakie, rôzne tieto veci. Takisto potom ako môj manžel, infarkt, po infarkte srdce, aj ktoré chcú schudnúť, samozrejme, že niečo urobiť s tou váhou. Pohybový aparát. Napríklad môj manžel hovoril, že koleno ho prestalo bolieť. On tam šiel s tým, že už sa mu zase ozývalo koleno do takej miery, že to bolo na ňom aj vidieť, že chráme, že nedostupuje. A veľmi mu to tam pomohli a zamerali sa na to koleno. A cukrovka, diabetes. Aj sa to dá, že reálne, že im vyliečiť? Ako keby, jasné, že za 15 dní úplne nie, ale takéto dlhodobo budú dodržiavať nejakú životosprávu? Ako neviem presne, aké tie Katka zázraky myslela. Nerozprávala som sa s ňou o tom. Ale určite ono sa odporúča, dve ženy tam ostali ešte týždeň po nás, že tých 21 dní odporúčajú. 21 dní je taký minimum pre to nejaké naštartovanie a liečenie. Doma máme pokračovať. Aj sme dostali lieky na 2-3 mesiace, aj odporúčanie, ako sa doma stravovať, čo vyradiť, čo pridať. Dostali sme odporúčanie, takže celkový ten proces ešte doma má pokračovať po tom ajurvédskom pobyte. Ono, keď je tak premostíme na našu životosprávu, na náš silový tréning, výživu a tak ono to platí, že 21 dní trvá adaptácia. Čiže, napríklad, áno. Čiže vlastne ten ajurvédsky pobyt to vlastne len potvrdil. Áno. Dá sa tam ísť v akomkoľvek veku? No, od 18 samozrejme asi? Určite, ako boli tam, tuším, 68 rokov najstaršie, čo sme boli s tou našou skupinou zo Slovenska. Lebo ja, aj keď som si zháňala informácie o tomto, aj tak ma to zaujímalo, tak väčšinou všetci tam boli okolo tej 40-ky, že je to také najčastejšie podľa mňa. Čo ja môžem povedať, tak aj tie staršie dámy, ktoré tam s nami boli, tak oni povedali, mladí majú chodiť. Čo my už tu teraz ideme skúšať sa zachraňovať? Toto by mali chodiť mladí ľudia. To je pekné. Lebo aj to myslenie, alebo tak celkovo ako taká prevencia zdravia. Nemusí to byť len zo zdravotných dôvodov. Prevencia zdravia. Ale takisto aj tie mentálne a duševné problémy sa dajú tou ajurvedou krásne podchytiť. Aj viem, že aj o depresiách, keď hovorili to, čo teraz je najčastejšie úzkosti a depresie, tak... To je veru najčastejšie, takže aj s týmto by im tam vedeli pomôcť. Určite áno. Dobre, super. Týmto by som uzavrela našu verejnú časť na YouTube a my sa presunieme na Hero do uzavretej skupiny, kde vás tam srdečne pozývam. herohero.co/transformpro. Link nájdete dole v popise a preberieme tam podrobnejšie trénerstvo, výživu a otužovanie, ktorému sa tiež venuješ. Ako si vybrať správneho trénera? Podľa čoho? Pozri sa na to, čo ješ.
Cvičiť brucho nestačí. Najčastejší problém je to, že celkovo toho jedla je málo. Rátaš si kalórie doteraz, alebo iba, že sem tam? Ich okolie sa pýta, a to prečo stále cvičíš? A to musíš, veď ty si chudá. Nemôžeš do konca života dodržiavať nejaký zdrav papiera. Toto je podľa mňa jediný a dlhodobo udržateľný spôsob zdravého životného štýlu.